No, dnešná časť sa volá, že som radikálne úprimný. A takto nejak to môže vyzerať. Mikuláš, močerieš. No. Máš veľké brucho, raz ťa to dobehneš, ak prosím ťa, niečo s tým musíš urobiť. Musím je veľký pán, nemusím, ešte väčší. No, úplne som nepochodil. No, tak to skúsime trošku inak. No, skúsme. Daj nejakú motiváciu. Mikuláš, počuj. Tebe sa musí strašne ťažko dýchať na tých saniach. To musí byť veľmi náročné. Prejdeš celý svet s brúšiskom, jak svet. Áno, je to náročné, ale jak som si zvykol. No, takže zasa nič. Žiadna zmena. No, skúsim to nejak inak. Mikuláš, ty sa nám zväčšuješ, také brúško máš, ale riadny chlap musí mať veľké brúško. Hovorí sa, že chlap bez brúška je jak hrnek bez uška. Ale zase odtiaľ potiaľ. Sú veci, ktoré treba robiť s rozumom a treba niektoré veci povedať otvorene. No, tak to skúsim ešte raz, lebo zatiaľ som nedosiahol žiadnu zmenu. Mikuláš, vieš čo, ja ťa mám fakt rád a ja si neviem predstaviť to adventné obdobie bez teba. Možno by si mohol niečo robiť s tým brúškom, pretože keď ťa tá obezita dobehne, mne sa zrúti celý svet. Čo ty na to? Teraz si vlastne zapôsobil na moju zodpovednosť. Aj, chcel som. A si ma snažil sa dostať do pozície, že si začnem uvedomovať, že som sám za seba zodpovedný. Aj to som skúsil. A že by som mohol byť aj rozumný. No. Tak dobre, tak ja teda večer už budem jesť iba mrkvu. Yes, to sa teším. A tešte sa aj vy a prípadne si pozrite to PDF-ko ešte pod videom. Ďakujeme ti, Mikuláš. Tešíme sa na teba. Aj ja sa na vás teším a hlavne všetko s rozumom a najlepšie striedmo.